Takže čaute ľudia, som Este a vítam vás u nového videa, vlastne prvého videa z Minecraftu. Dneska si spravíme pár vecí a v ďalšom dieli možno si spravíme už aj dom. No, taký už asi základný. No tak, môžeme ísť na to. Naťažím si nejaké drevo, aby sme mohli spraviť nejaké nástroje základné. Asi najlepšie budú tie kamenné. A na tomto síde som ešte nehral, tak dúfam, že to budú dobré veci. Vykraftím si crafting. Nejaké sticky ešte ku tomu. No, kvetinkový biom fajnovo, tu máme. Zoberiem si sticky, drevo, pickaxe a 9 dreva. 9 kameňa naťažiť na full tu drevený, teda stoneový, ja som celý zmetený dneska. Tak, krompáč, sekera, lopata, meč. Vidíte, vystačilo mi to úplne pekne na full gear. To znamená, že mi to úplne pekne stačí všetko. Takto vyťažíme si ešte potom. A skúsime si nájsť nejaké prvé irony. No tak tam bude ironov veľa. Toto si možno zapíšem súradnice, nech potom viem, kde mám kopať. A ja dúfam, že tam nájdem irony. Lebo ak nie, tak ja budem strašne smutný. Koper, ten nepotrebujem teraz. Ani tento koper teraz nepotrebujem. Ja potrebujem hlavne uhlie. Uhlie a irony. Aby som mohol aspoň nejaký ironový krompáčik craftiť a nejaké diamanty nájsť aspoň. Oplatí sa tam ísť? Počkajte len. Dáme the distance väčší. Tak to nebol dobrý nápad. Toto nebol dobrý nápad. Fú, na 2 čanky to potrebujem mať. Inak mi to úplne nejde na tom videu, no. V Minecrafte mi to ide lepšie teda. To je zlato, to zobrať ešte nemôžem. Potrebujem najprv železo. To je taf. To je creeper a tam je železo. Nie, teda je železo. Není. Budem musieť toho creepera zabiť, no. Teda. Chápeš? Chápeš? Ja nemám proste ani železný pickaxe a už som našiel diamanty. Tam sú irony. Viete, normálne ja si ich zapíšem do chatu. Minus 31 vo výške 2 a minus 57, teda 52. Minus 52. To ja zapíšem do chatu. Nech vidím, kde sú tie diamanty. Tam sú irony, sa mi zdá. Mne sa to, že tu som nevidel irony. Hej, tam sú. No tak tam dole asi nejdem. No aj keď lapis by som si mohol vyťažiť. Áno, lapis sa dá vyťažiť kamenným, pre tých, ktorí by to nevedeli. No. Ja to tam asi budem musieť risknúť ku tomu creeperovi, ale po tie irony, čo tam sú. Creeper vybuchni. To je prvýkrát, čo chcem, aby nejaký creeper vybuchol.
No to tu nejak ešte sa... No, tak tam sú dvaja ešte ku tomu do konca. Tak to bude trochu väčší problém. Som dostať. Shield ani nič ešte nemám. No tak, to by mohol byť problém. Tak, to by mohol byť problém. Nie malý, ale trochu väčší. OK, dvaja creepery nie sú úplne dobrá voľba na začiatok. To vôbec. Môžem trafiť creepera, či nie? No, budem musieť ísť bližšie ku tomu. Trochu creeperovi. Sem a sem. Poď sem. Tak, creeper, zomri. Zomri, creeper. Tak. A ešte jeden tu tak deje. Tam je. Tak to budem musieť nejak klačnúť. Ale ako? Takto. Takto to spravím. Teraz by som mal byť za chvíľu v tej jeho caveke. Takto. Takto teraz spravím. OK. Tu nikto nie je. Takže irony sú iba pre mňa. Yes. Takže to znamená, že mám svoje prvé diamanty. To som nejak strašne rýchlo dostal. Diamanty ani nie 7 minút. Možno 8 minút. Za 8 minút hrania diamanty. Tak to je mega dobré. To je super. Ešte aj tu nejaké irony sú. Tak aj tie si ešte môžem zobrať. No. A budem vlastne v Chile úplne. To by som povedal, že na začiatok úplne diamanty budú stačiť tie dva. Možno tam aj ich viac. A ironov budem mať dosť. Tak ja dúfam, že ich budem mať teda dosť aspoň. Lebo ak ich nebudem mať dosť na ten začiatok, tak ja neviem. No. Mám nejaké stony 19, tak to je dobré. Idem ku tým diamantom, idem si tam vypaliť irony a idem ich vyťažiť. No. Teraz ako sa ku nim ale dostanem, by som chcel vedieť. Tak to asi nejak možno. Možno nejak takto. A možno nie. Ja pôjdem sem. Yes. Tu sú tie dia. Tak. Nie. To som nechcel byť, ja som chcel byť sem. Tak, vykraftiť si pec. Pec si dať sem, vložiť tam irony a coal. A počkať, kým sem vypália 3. No tak, ale diamanty hneď takto som ich teda nečakal. A rovno goldy mám, super. No. Takto sa to má robiť, tam je lapis. No, ešte čo by tu tak bolo? Už to asi nič také nevidím. Nejaké diamanty, že by druhé. Ale nie, tie tu už nie sú, to je škoda. No. Ironový pik. Zoberieme si ešte jeden blok. Tie bloky použijem sem na toto. Nech sa mi tu nedostáva voda. A ja si môžem v kľude vykopať moje diamanty. Nie sú to ešte nejaké okolo, že by som použil. Rocho ešte ironový pickaxe na niečo iné, než ten gold tam.
Ale vyzerá to tak, že tu už asi nič není. Nope. Tu už nič není, tak počkám, kým sa mi dovypalujú tie irony. OK. To sa mi vtedy nečítalo, nie? Tak ja si to idem vykopať ten gold, čo tu bol. A... dva. To je veľa na takúto výšku. Ja som vždycky v takéto výške našiel iba jeden. Jeden diamant a jeden všetko proste. No, takže pekne na full to nebude, ale aspoň na čo. No, tam si ešte takto. Pekne mám chest plate rovno. A chvíľu si počkám ešte. Zatiaľ sa mi táto kejvka páči, no akože už je noc. To sa mi nepáči, a prečo tam tie levitujú? Že tam... No nie. Teraz sa to bude trochu sekať na tom videu, hej, ale dám si render distance na 4. No tak to sa seká. Nelevituje to, len ja mám slabý počítač. Tak musím mať 2 čanky načítané iba. No, tak počkajte, to hneď zmením späť, nebojte sa. Tak, nech sa to neseká. Tak. No. Teraz už by sa vám to nemalo sekať. Tak ja si to ešte spravím botičky, super. A to, ešte tu mám jeden iron naviac. OK, no tak si tu zoberiem toto. Zoberiem toto. A ja môžem ísť hore. No, keby som sa tam dostal nejak. Jau. Tu na mňa normálne chodia monstra z hora. Som prišiel odtiaľ. Ale vidím odtiaľ to. To by možno ešte dačo mohlo byť. Nejdem tam už. Idem hore. Idem proste už navždy hore. No nie navždy, potom sa tu ešte budem musieť vrátiť. Ale aspoň na chvíľu, nech sa tam postavám dom. Ja rád miním. Ja som taký typ miner. Keby ma vzali náhodou na miner, tak ja by som tam proste minil. Furt. A normálne by som zásoboval celý miner s tými vecami. Ja som štedrý človek. Som vonku. Konečne vidím svetlo. No, aj keď je noc, ale vidím svetlo. Vidím svetlo. No, tak, okej. Nie, kejvku, nie. Okej. Ale mám aj dosť málo HP. To sa mi moc nepáči. Že mám málo HP. Rýchlo nejaká ovca, alebo kráva, alebo nejaké prasa, prosím. Prosím, nejaké zviera potrebujem. To tam nejdem ani náhodou. Nie včely, akože aj včela je zviera. Ale potrebujem nejaké zviera, z ktorého padá mäso. Zombík nie je zviera. Poď sem. Slepica. Tak mám nejaké mäso, aspoň na začiatok. A už nemôžem behať. Sorry, hej, že sa to tak seká, ale ako vidíš, no, toto by som si mohol dať na 5. Sorry, že sa to tak seká, hej, ale ja za to reálne nemôžem. Za to môže môj počítač. Ja mám slabý počítač. Kráva. Poď sem. Kráva, poď sem. No. Kráva je mŕtva. No, tam nič není. Prasatá. Veľa prasat. Ty chcem, ty prasatá. No takto prasa je, ale...
ešte to prasa? Či už nie? Mori, kde si? Tu je Mori. Mori aj Cuky rovno. Mori, ty zomreš ako prvý, lebo to bol Marvexov troll. A tak, a ty Cuky zomreš preto, lebo si v tom bol s Morim. No, a sem hore by som si asi spravil dom. Toto vyzerá tak pekne. No ale nevyzerá to tak pekne s príšerami. Teda, toto budem musieť osvetliť potom. To ešte pekne takto strom. Spadnúť. Fuch. No. Tam je creeper. Tam pod tým je zombík. No a ja si tu idem proste spraviť dom. Ale najprv by som prišiel a dal si vypaľovať všetky veci. Také dôležité. No ja by som si akože spravil ten dom aj sem. No ale no, spravím ho tak ako keby. No. Zobral iba jedno uhlie. Lebo viac torček nemám a viac sa mi ani nechce robiť. Takže sem si to osvetlím. Dám si tuto 10 prasačích miest. Osvetlím si to sem. No. Ten zombík tu nejde. A ešte posledné to osvetím sem. No a vypáľa sa mi to mäso, najím sa a máme koniec dnešného dielu. Ešte môžem vlastne prísť a vykopať túto vrstvu. Dať tu vlastne ešte toto. No, zatiaľ len tak preventívne. Daj to sem. Tak, vypálilo sa mi nejaké mäso. Najeme sa, no. A to je koniec dnešného videa. Tak uvidím sa v ďalšieho videa. Ak tu bude jeden like, tak natočím ďalší diel. A vidíme sa u nového videa. Čaute.